Najkrajší ťah v šachovej histórii. Aj toto uvidíme práve v tomto videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri partii, ktorú možno ste už videli a pokiaľ nie, tak by ste mali o nej vedieť alebo minimálne túto pozíciu poznať, pretože je to jedna z veľmi, veľmi známych, krásnych a fantastických ukážok o tom, aké šachy dokážu byť nielen krásne, ale aj zábavné a zároveň vedia byť v podstate tým umením, o ktorom sa o nich hovorí. Túto partiu hral v roku 1912 čiernymi veľmi známy a populárny šachista Frank James Marshall a bielymi hral túto partiu Štefan Levický alebo Stefan Levický. Poďme sa pozrieť, ako táto partia nejakým spôsobom pokračovala. Keď sa len tak veľmi v rýchlosti pozrieme na aktuálnu situáciu na šachovnici, tak uvidíme, že z hľadiska materiálu je tá pozícia vyrovnaná. Vidíme však aj to, že čierny má také ako keby aktívnejšie figúry. Hlavne vidíme, že jeho veže obsadzujú tento F-kový stĺpec. Na druhú stranu bielý má takisto aktivizovanú dámu s vežou a má tu aj strelca, ktorý páli po pešiakovi E6. Čo sa stalo v tejto partii? Partia pokračovala ťahom veža H6, teda je napadnutá dáma. Bielý s dámou vstúpil na G5. No a tu začalo doslova taký akože ohňostroj, pretože v tejto chvíli prišiel veľký zdvihák pre toho bieleho, išlo veža krát H3. No a samozrejme, ak by nastalo niečo také ako gejk z H3, tak príde vidlička, šach a ten bielý stratí dámu. Takže toto si nemohol on dovoliť. A prišlo veža na C5. Prišiel ťah veža na C5 a v tejto chvíli teda je ohrozená aj veža, aj je napadnutá dáma. A tá dáma teda nemá veľa miest na nejaký ústup. Ale práve v tomto momente Frank James Marshall prišiel s geniálnou ideou, s geniálnym nápadom a ešte krajším a neuveriteľnejším prevedením. No a pokiaľ túto pozíciu alebo partiu nepoznáte, pauznite si video a skúste porozmýšľať, čo ten čierny potiahol. Ja zatiaľ dám preč tieto šípky. No a vy ste už prišli na to riešenie, alebo možno ste prišli na ten krásny ťah, ktorý sa zapísal veľkými písmenami do šachovej histórie, pretože v tejto partii sa udialo v ďalšom ťahu neuveriteľne dáma na G3 a bielý sa automaticky vzdal. Čo je inak veľká škoda, ale my si ukážeme, čo sa v tejto partii mohlo ďalej stať. Je to neuveriteľné, pretože dáma ide na pole, na ktorom je ohrozená tromi spôsobmi. Ale má to jedno veľké ale. Ten bielý, pokiaľ vyhodí akýmkoľvek spôsobom, tak partiu prehrá. Prvá vec, ktorú si musíme uvedomiť, je, že nemôže bielý vyhadzovať vežu, pretože ten pešiak je vo väzbe a bol by šach. Takže, ale prečo nemôže vyhodiť dámu? Ak by si povedal z nejakého dôvodu bielý, že nevyhodí dámu, ale ja neviem, ustúpi s vežou niekde, tak by vlastne dostal veľmi rýchly mat niekde na H2 alebo na F2 a podobne. Takže toto si tiež nemôže veľmi dovoliť a musí tú situáciu riešiť. Čo by sa stalo, poďme sa pozrieť na to, keby teda dámu vyhodil háčkovým pešiakom. Ak by dámu vyhodil háčkovým pešiakom, tak príde veľmi efektné a krásne jazdec na E2 mat. Kráľ nemôže ustúpiť, pretože veža blokuje ten háčkový stĺpec. Úžasné. Ďalšia možnosť. Vezmeme to druhým pešiakom. Ak by to zobral druhým pešiakom, opäť príde šach. Teraz ten kráľ nemôže ustúpiť na F2, pretože práve tá veža z F8 blokuje celý stĺpec. Musí ustúpiť kráľom na H1, príde veža XF1 a je to opäť mat. Krásna pozícia. Poďme sa pozrieť na ďalšie zobratie dámy. Dáma krát G3. Pri dáma na G3 by mohlo nastať jazdec na E2 šach, král H1, jediná možnosť. Jazdec na G3 a teraz pozor. Nemôžeme to vyhodiť pešiakom háčkovým, pretože sme vo väzbe. A nemôžeme to vyhodiť ani týmto pešiakom, pretože príde mat. Takže čo? Takže pokiaľ nechce dostať bielý mat, musí ustúpiť naspäť kráľom, príde jazdec na E2 šach,
Král H1. No a ide veža na C3. A v tejto chvíli vlastne z celej tej kombinácie čierny vychádza von z figúry viacej a s vyhratou koncovkou. Ešte teda si pozrieme aj takúto alternatívu, že po dáma G3, keby sa stalo napríklad dáma na dáma XG7, tak by sa mohlo, tak by tá partia mohla nasledovať ako král G7, veža na G5 šach, dáma na G5 a jednoducho ten biely síce odvrátil nejaké potenciálne maty na H2 a G2, no ale obetoval sa to dámu a vežu a v podstate nejaký mat čoskoro on dostane. Priatelia, ešte raz dajme si naspäť tento kľúčový moment celej partie a celej pozície. Naozaj, ak si otvoríte knihu s názvom Najkrajšie pozície alebo Najkrajšie partie, ktoré sa uskutočnili alebo odohrali v 20. storočí, tak túto partiu tam rozhodne napíšete, nájdete možno aj zapísanú zlatým písmom dáma na G3. Je to krásny, šokujúci moment a možno nám aj hovorí o tom, že ťahy, ktoré na prvý pohľad vyzerajú ako nezmyselné, nemusia byť nezmyselné a treba sa na ne pozrieť. Ja vám želám pekný deň. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, budem veľmi rád za váš odber, like, dislike alebo komentár. No a samozrejme teším sa na vás opäť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.